No, tak toto je moje pečopko. Tuto je ihrisko pre malé loposo, kde sa hrajú na horskej dráhe, hojdačke alebo kolotoči. Sú tam aj niektorí veľkí loposo, ako napríklad Piggy, Turtly, Mauzík, Zajačík, aj Psíček. Potom tuto máme ihrisko pre veľké loposo. Je tu napríklad jašterička, psík, morčiatko, čo pije. Rôzne zvieratka na hojdačke, na šmíkačke je tiež rada. Potom je tu nová vidra a Piggy. Keď ideme vyššie, tak tu je náš diar z Jacqueline, ktorá stráži okolie, a elektronický organizér, malý domček s chameleonikom, opičkou a vtáčikom. Vyššie máme hru a kufrík s vecami na malovanie. Na ňom stojí zástup pečopov, napríklad líšiačík, prasiatko, zmrzlinka, koricenačka Rafaelo alebo psík Jack. Potom ideme do siene slávy, ktorú si zasvietime. Hore stráži myška, našu vstupenku, a nižšie sú rôzne zvieratka, nebudem ich všetky menovať, ale je to napríklad môj prvý pet shop. Jojo, to je on. Potom tu máme limitovanú edíciu, koalu Star, kiwi vtáčika Kiwi a labradudla Diddly, macko na bicykli a adoptívne centrum. Tu už je dlhá rada na šmíkačku a tuto už je vo výťahu napríklad Sophie alebo Ježko na poschodí. Rôzne zvieratka všade po strechách, hore sú dva vtáčiky a tuto nám visí Judy. Nižšie máme Pinky druhú, tentokrát pudlicu. A dole sú ďalšie loposka a tu sú trojičky. Škrečky, Koko, Moko a Joko. A vyššie sú mačičky Lucy, Lily a Lola a ich kamarátky. Potom zase limitovaná edícia, Jaguar Ellie, vtákopisk Perry a sloníčatko. Ako sa volalo sloníčatko? No, keď si spomeniem, tak doložím. Potom tu máme zdravotné stredisko, kde máme blité bábiku Alex a koníka Alice, Jennifer, Johnnyho a zdravotnú sestru Judy, jašteričku, veľa loposo, napríklad tu je náš starosta Pečopková a tu Sáruška stráži. Tuto máme stánok s malinovkou, kde už loposo čakajú v rade. Môžu si vybrať z rôznych chutí a na kraji máme herňu, kde sa hrajú žabky a čakajú ďalšie zvieratka. Potom tu máme Punky Dina, ktorý sa volá Punky, a Groovy sovičku Groovy. A náš karavan. Na karavane stoja naše chrobáčiky, klokaník Skippy, iné loposo zvieratka, hore je naša rybička, Skalárik. A tuto je náš hnedý korgi. Nižšie je škrečok Bobo, ktorý šoféruje, a obľúbený netopier. A toto je moja krásna June a ušiačík. Potom ideme do paneláku. Máme tu 3 paneláky. V jednom bývajú nižšie také domáce zvieratá, ktoré sa dajú nájsť aj u nás, s výnimkou jednej pandy. Tuto sú koníky, zebra Lektra a ďalej ide bobor a bobrica, panda. Vyššie je klokaník a tigrík. Tu už začínajú troška tie divoké zvieratka, ale zasa nám tu vmotal Bambi. Vyššie hadík, nový mravenčiar, ten sa mi páči z týchto tu asi najviac. A potom sa mi ešte veľmi páči rúžový krokodíl. Ďalej tu máme jeho kamaráta Dandyho a koálku. Potom tu máme žirafku Jessiku a surikatu, hrošika Maťku a Mareka. Potom ďalšie zvieratka, pohľadnicovú sériu. Nižšie máme motýliky sestry,
2 včielky a Super Kitty. Potom ďalšia mačička a ide husenička, mravček, pavúčik, 2 lienky a slimáčiky a sestra Jennifer, kam sa nám podiela Jennifer, a tu je sestry dvojičky.